a zarobil som z nejakých 30 listov 6 000 eur. Som aj bol skeptický, či sa pridať. Ako som spomínal, že som to už videl rok, dva dozadu, tak som bol taký, že zase ma niekto chce skemnúť, ale nakoniec som sa rozhodol, že sa tam pridám. Za mňa to je biznis s prepáčením aj pre hlupákov. Fakt dokáže to každý, len musí tomu venovať nejaký svoj čas. Nedá sa to robiť tak, že teraz sa mi nechce, lebo fakt každým dropom sa človek v skupine učí. To je pravda, akože je to v podstate, dá sa povedať, že pre hlupákov, lebo napríklad je to úplne niečo iné oproti napríklad takému tradingu alebo tak. Ale je to veľmi podobné, napríklad ako bol niekedy fungoval strašne, že reselling vlastne topánok. Len problém s tým bol, že tam máš reálne fyzický produkt, ktorý musíš potom odoslať a podobne. A to je dobré na ticket resellingu, že ty ani nemáš, všetko máš v digitálnej podobe, tak nemusíš sa drbať s tým, že zabáliť ešte balík, poslať to nejak k tomu kupcovi. Tento napríklad ani nepreberie a budem sa ti vrátiť z pošty naspäť balík a blbosti. To si myslím, že je dosť veľmi veľká výhoda pri ticket resellingu, že fakt, že môžeš to robiť z hocikadiaľ na svete a neriešiš proste. Určite, tak môžem povedať, že resellingu nejakých bot napríklad sa venujem už cez 5 rokov a môžem hrdo povedať, že za 5 rokov som nedokázal zarobiť to, čo teraz za 4 mesiace, možno to bude znieť trošku takto, že si vymýšľam, ale bohužiaľ je to tak.